Ja len čo počujem slovo internet, tak ho dostávam hustú kožu. Neverím tam nikomu a ničom. Ale ty sa nič neboj, ja ti vytvorím profil, ty iba diktuj údaje, no poď. Dobre, Michailo Lukašenko. Ale nie meno a priezvisko, musíš si vymyslieť nejaký nick. Ha? Prezivku. Ha? No, niečo milé. Mieša. No. Dobre, tak teraz niečo sexy. Mieša. Fajn, vieš čo, skús niečo, čo nie si celkom ty. Môže byť také? Môžeš, musíš, prosím ťa, tu je dovolené úplne všetko, rozumieš? Musíš sa trochu predať. No dobre, tak napíš Bruno. Bruno? Bruno. No hej, páči sa mi také meno, no. Bruno už je, potrebujeme nejaké číslo, vymyslí si. Tak daj Bruno 69. Bruno 69? 69, čak rok mojho narodenia, ne? No. Povieš mu to ty, alebo musím ja? Ty. Fajn, dobre. Pozri sa, Míša. Vieš, ono, číslica 69 v sebe ukrýva takú zvláštnosť. Však ja viem, to no, šestka je vlastne ako keby obratená deviatka, no. Áno, aj to len, že... Vieš, 69 je... Má taký erotický podtón. No, tá poloha. Kristova noho. Vymaž to okamžite všetko. Napíš Bruno 19. Bruno 19. Hej, toľko rokov som mal, keď som prvýkrát. Dobre, dobre, nemusíme vedieť všetko. No, ďakujem pekne. Fajn, a je tu ešte kolónka. Ako vnímaš sám seba? Toto, chlapče môj, keby si napísal. Nijaká o mňa ani bicykel neoprie.